Všimli ste si, ako sa médiá premenili z nestranných informátorov na sudcov? Polarizácia, nálepkovanie, strach, nenávisť, rozdelená spoločnosť a potom konflikt. Tam, kde sa prejavil antikultizmus, začali vojny, epidémie, masové vraždy a genocída. Čo môžeme urobiť? Pochopiť, čo sa deje, šíriť pravdu, konať, volať po vyšetrovaniach, sankciách, trestnom stíhaní. Otázka nie je, či sa to môže stať. Veď sa to už deje. V tejto vojne nie je nikto v bezpečí, ale spoločne máme moc ju zastaviť. Najprv budete mať pocit, že prezentované informácie spolu nesúvisia. Vydržte, analyzujte, prejdite s nami labyrintom. Nakoniec si poskladáte mozaiku. Záver si urobte sami.